idem do Proste ofisu bohužiaľ, vôbec to nie ste vtipný. Tam je ten pes zakopaný. Ale tak Laura je žena. Cut her some Bohužiaľ. slack. What the fuck, Fúri? Out of nowhere. Nevidím to tam čítať. Aha, okej. Je to to mesto, čo som si myslel? Unrelated search. Unrelated sa. Človek tam nastaví... Kde to je? Človek tam nastaví 40 sekúnd, aby si nemohol robiť unrelated searche a to proste je úplne jedno pri ňom. Ježiš, ale to je strašne dlhá ulica. Unrelated search. Že tvoj unrelated search náhodou nebol, že kde je čotca? Nie. Čo si normálny, čo Čo to sa neviem. Surely. OK, vidím, že je to tu fun, takže vás zapustím. To je okej. Damn. Dnes sme pre teba dosť entertaining, okej. Come on, čo? Nikto sa tu nerozpráva. Však ale sa snažíme aspoň. Jesus Christ. Give us a break. O čo sa snažíš? Ty sa snažíš byť toxická, straight up. Ty toxická špina. To sa hovorí, inak sa hovorí. Bolo mi s tebou dneska veľmi dobré. Lebo ja som actually do nich najebal, do boku. Preto ich to tak stočilo. Okay, takže Bože. ty si najebal do niekoho? What? No, Čo si robil? ona išla na červenú. To sa dialo. A zrazu sa objavila Tak si povedal, že ju zrámuješ. Že piča, ty ideš na červenú, ja som v práve, tak si ju zobral z boku proste. Čas si počká, ak sa hovorí vymeniť súčiastky na aute za novšie, som si povedal, že fuck it. Yeah, fuck you, bitch. Taký to si ostal, hej? Voči tebe? Či už nepožičiam lopatku na budúce na pieskovisku? Taký drik si nemám teda. Dobre. Moje formičky sú to aj tak. Ja potrebujem, aby mi sem joinli. 4 big guys, and they bust on my eyes. They eat my ass just like apple pie. Ty máš modnutý soundboard, že? Yes. Zabudol, že nejaká vec ako soundboard existuje, ďakujem Bohu. Ja som si zabudol s tou demenciou, ty starý kokot. Damn. Zdelo mín, ale to preto, že si nepočul ten soundboard za tým. A tak určite, ty kokotko. Či už si vám klaknúť, či čo som myslel, typy? Poznané za 3 týždne, to je podľa mňa appropriate. Buď ťa nechá, alebo bude žena a ty, so lose-lose situation, ne? Dneska sme sa ale bavili o hypotékach v robote a že by sa oplatilo ju proste namotať a potom ju dať na hypotéku nie ako spoluvlastníka, ale ako spoludlžníka. Good plan. Ešte musím nejak odkomunikovať, ale... Ale akože, honestly, sure, radšej by som bol, kebyže mi povysáva, než mi povie, že ma ľúbi. Fucking means more to me. Okay. Vieš, predstav si, že by ti umýla okna. Ešte okná si rád umiem sám, to ma actually baví, to je celkom dosť satisfying. Tak príde mne umyť. Dáš mi potom 19 cm, akože kľudne dojdem. To tak, nech ma ťa pošlem na taxík domov. Ty si takýto obdarnec? To nie je jak my s Filipom 16 spolu na polovicu. Jak sa hovorí base to base 16, keď sme teda posledný merali, ne Filip? No, ale... Nebolo to polovica, tuším. No však áno, ty si mal väčšiu polovicu. Som... Na jednu osminu. Filip má 26 a ja minus 10. O 20 cm menšie asi kráľovna, čo? Ruším ťa? Nie, doplňaš. Doplňam, á. No, mohli by sme si zahrať nejakú hru. Čo by na to? Čo? Mohli. Vysráči. Vysráč. Dávaj si pozor, s kým sa to rozprávaš, dobre? The Seven Deadly Sins. What is that?
Niečo presne pre nás. Seven Deadly Sins Origin. That looks fucking anime as fuck. No, it is fine. Možno s Brooklyn zase. Nie. Call of Duty VV2 multiplayer. Ty si pekný rekord. Pozri sa na Pragmata hru. Tam je tak hot typkňa od. Akože tá 5-ročná? To je hot. Na 5 ročné si ty kepy, hej? OK, damn. Kto sa vydáva? Moja sestra. Oliver, to si nepamätáš. Ozaj. Ty mal vedieť akože inak, Oliver, no aj. Oliver, fakt sa To si nepamätáš. To si fakt mal vedieť. Oliver. Ty si strašný hlupák. Čo hovoríš, kamoš? Nemáte niekto lano požičať? Lebo ako mám stoličku, mám to, čo závesilo po tejto šikane do piče. Vieš čo, lano nemám, ale kebyže potrebuješ Glock 19 s extended magom, tak ľudne. Máš, hej? OK, I'll take one, please. Thank you. Ale akože actually poň ho pull-upnem zajtra. Aj potrebuješ rebrík? Vieš, aby si to ťahol tam, kde si to potrebuješ zavesiť. Ježiš, ty si hnusný. Ne, to dočiahne. Laura, ty si ho teraz spoznala, či akože, čo sa deje? No to vždy tak vyvedie z miery. Čo, Filip, čo? Čo ja? Počujeme sa? Bohužiaľ. Ježiš, ty si tak vtipný. Laurinka, ako sme sa mohli mať? Nebola si to depresívna. Práve, že ja som mal pocit, že toto bolo dosť pozitívnejšie. Prečo by si to hovoril? Lebo na ňo nie si milá, ale on si to zaslúži. Jak ja na ňo nie som milá? Čo som mu povedal, čo není milé? Čo chceš, akože dnešný príklad, alebo... Zapísa. Doni. Tak však rob Kúkni niečo. niečo. OK. Ale... Ľudia, musíš sa dívať na hru, ktorú hráš. Môžete kvotnúť, prosím, ja ťa chcem kvotnúť. Zapísa. Čo na tie? Čakáme na teba, aby sme si niečo zahrali s tebou, lebo ťa máme radi ako kamaráta a osobu. Jasné. Good one. No a teraz Povedal on. Tak sa pojeb, ty neveria, ty to máš. Čo tak chce hrať Filip? Filip tlačí do hlavy, nepočuješ? Čiže Filip si šiel hodinu a pol dozadu robiť jedlo. No a teraz ho ide konzumovať. Už som si myslel, že aj skonzumoval, aj umyl riady, aj... No ale Filip si to musel ísť uloviť. No asi hej. Aké sú vrakunské lesy v tejto hodine, Filip? Loviť s mamutov. Čo si musel uvaриť? Dobre. Už viem. Môžem dožuť, ty retardovaný idiot? Dobre, nejdeme sa s ním hrať, koľko to je toxický. Čo ideme bez Filipa? No. Čo si sa ma pýtal? Debilko? O shit, civilizáciu môžeme dať. Kde a kedy bola zadarmo? Na Epiku. Vieš, ale keď mi to povieš teraz, tak jasné, že teraz nie je zadarmo. A keď bola, tak si mi to nepovedal, takže oh No well. tak Civilization 6. Rise and Fall. Aha, Civilization 6 Complete Edition na Steam za 1 euro. Počkaj, to je 4. Aha, to je nič. To už nie, to už je tu máš Complete Edition veľké hry, pláčkovej, 4 eurá. Nie, to nie sú 4 eurá, Civilization on si pomýlil rímske čísla. Hej. To je civilizácia 4, nie civilizácia 6. Som rád, že si ma pochopil, Oliver. Ja som hneď vedel, ktorá bije, keď si povedal 4. A ja som hral Metin. Metin. Hej, a ja keď som mal 7 rokov naposledy. Čo, ja som to hral pred rokom. Ja. Kámo, to je babka proste, babka jdu. Normálne žije ledva z dôchodku a proste mi dá tie peniaze, tak ja vždy tak, že nie, ale že pššš. Jasné, lebo si musíš zobrať jej situáciu tiež. Ako je situácia? To by mňa zaujímalo, ako jej situáciu.
Lacnejšie vidieť to, že ti dá peniaze, ako keby ťa mala pustiť do kuchyne. Nám páči sa žrať, nám slinky vždy tečú. Sama za trošky zjem, aj porciu väčšiu.